Takže čaute, vítajte pri druhom dieli zo Survival Games a mám pre nás prekvapenie. Našiel som diamanty. Jo, takže to vykopeme pekne. Pozrieme, koľko tu ich máme a tak ďalej, čo ich máme a tak. Trošku si znížim zvuk. Tak. Tak. Luxus. Jebe fakt, ty kokos. Tak dobre. Ideme počítať, nemám nič, takže tam to máme ich 8. Super, a zazíme ešte takto sem a tu som prestal kopať, tak ideme na to. Wow, ďalšie diamanty. Super, tak tiež vykopeme. Tak, dáme svetlo, aby ste videli. Trošku som bol v jaskyniach a tak ďalej som ťažil, čiže tak. V tomto druhom dieli takto vykopem diamanty a tak nič iného nebude. Vykopem diamanty a potom postavíme nejaký domček. To potom stopnem. Tak idem na to, máme 8. Tak. Tak, máme 13 diamantov, super. Tak ja to stopnem a potom sa vám ozvem. Tak ja som tu späť a trošku som... To, čo som vydal ten prvý diel, tak to bolo také, že tam skoro som nemal nič, ale trošku som hral za kamerou. Mám full železnú výbavu, nejaké diamanty, železo, iron, no to je iron a toto je koál, nejaké drevo, postiel, túto parádu knihu, nejaké jedlo to som tiež našiel v tej pyramíde, ako si mohli vidieť, a tým, kto to nevidel, tak sa kúknite na videjko. A v tomto videjku si nájdeme také miesto, kde si postavíme dom, kde sa usadíme a tak ďalej. Tak, ideme na to. Ja sa kúknem len takto, že kade ideme a OK. Môžeme ísť. Dúfam, že nás nič neprizabije. To bude v pohode. Creeper. Ešte to, čo som to stopol, ešte som hľadal ovcu. A nikde som nevedel nájsť ovcu, ty kokos, len neviem, za horami, za dolami, ty kokos. A tu sú, ty kokos. Som chcel tak, že takáto rovná pôda, ako je tuto. A tak niekde. Je veľa zvierat, ja aspoň nebudem sám. Viete, ako to chodí. Samota zabíja. Op. Tak. Táto tráva, ty kokos, to je už čo? Tak, skúpnem, že kde čo? To je dlho nič tu není. Je to... nevyzerá dobre.
Ale asi tuto sa usadíme. Tak, asi takto, asi tuto niekde v strede, tak si vytvorím kýbel. Tak, takto si naberem. Hop. A hop. Takto to pôjde pekne. Hop. A hop. Nebudem sa namáhať. Pekne. Všetko to odíde. Starosti odídu preč. Tak, OK. Tak. OK, a môžeme sa do toho pustiť. Ešte nám zostalo pár minút, tak prečo by nie? Tak, to bude ako toto. A takto. Dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 7. Takto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takto. Nechcem moc veľký, stačí takýto útulný, pekne pohodička. Tak. Takto. Drevo nám vyjde v pohode. OK, to dáme si sem takto. Takto by som chcel vidieť, takto, OK. Takto dáme. Spravíme si ešte truhličku, kde všetko dáme, radšej dvakrát. Tak, ešte dvere si nedáme. Opa. Ako sa robia dvere? Už som si myslel, že už som zabudol, ty vole. Tieto už moje všetky dravokamy si dáme sem. Tak, a dáme si takto. Tuto napríklad, takto si dáme, tak. OK. Jeden, dva, tak. Dva. To bolo takto. Tak, OK. Vadí. A ešte to pauznem. Takže som späť. A ako vidíte, tam kde sme skončili, už tam nie sme. Strechu som už spravil a teraz robím podlahu. Tak, OK. Tak, dáme ešte tak sem. Tak sa dopečem. Tak, domček takto vyzerá. Ja ďakujem, že ste sa kúkli na toto video. Komu sa páčilo, dajte like. A komu nie, tak nie. Čaute.